17. homilia svätého Izaka Sýrskeho môže u čitateľa vyvolať rozpaky. Svätý Izak Sýrsky schádza z výšin duchovnej nauky a hovorí o drobných praktických veciach, ktoré sú skôr výukou slušného správania než duchovného života. Ale aj tieto drobné veci sú dôležité, pretože vytvárajú priestor na ochranu duše pred rôznymi zlými myšlienkami a prejavmi vášni srdca. Svätý Izák Sýrsky pokračuje v pripomenutí týchto maličkostí, keď hovorí: keď si na ceste, nezanechávaj starších za sebou, ale keď tvoji spoločníci sú pred tebou, poponáhľaj sa trošku, aby si nezaostával. Pretože kto takto nerobí, je bláznivý a len o trošku lepší od svine, ktorá nemá žiadne spôsoby. Ak tvoji spoločníci zastanú a rozprávajú sa s niekým, čakaj na nich a nenaliehaj na pokračovaní v ceste. Nie je nám potrebné uvažovanie, koľko múdrosti sa skrýva v tomto poučení, ktoré vedie ku konkrétnemu cvičeniu lásky k blížnemu. Koľkokrát sme sa už ocitli v situácii, že náš spoločník kráčal buď príliš rýchlo, alebo pomaly, alebo sa každú chvíľu zastavoval, pretože stretol známeho a chcel s ním prehodiť niekoľko slov. A stačí si len spomenúť na hnutia, ktoré sme v sebe cítili. Od mrzutosti cez nervozitu až po vnútornú nahnevanosť. Situácia, ktorú sme mohli využiť na cvičenie sa v láske, sa stala situáciou, kedy nás ovládli negatívne myšlienky, ktoré azda prešli aj do negatívnych slov. Svätý Izak Sýrsky nás nabada pripraviť sa na takéto situácie, uvedomiť si, že môžu spôsobiť v našom srdci zlo a prijať tieto situácie s ochotou ako príležitosť prejaviť svoju lásku.